vyjasnenie a z dnešného rokovania sa ospravedlňujú Mária Hronkovičová a Šimon Kamlíc. Na dnešnom zasadnutí sa budeme riadiť programom kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov, odpovede na dopyty obyvateľov z predchádzajúceho zasadnutia, záverečný účet obce a stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu, zmena rozpočtu číslo 2, návrh všeobecne záväzného nariadenia obce číslo 1 z roku 2018 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce, správa nezávislého auditora z auditu účtovnej zariadky k 31.12.2017, návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2018, diskusia záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom roku vyjadrili týmto programom. Ďakujem. Zapisovateľku bude robiť Mária Šenková. Do návrhovej komisie navrhuje poslancov pani Uhrovú a Solára. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhuje poslancov Kolárová Iveta Baláš Jozef. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia. Ďakujem. Ktorý je vlastníkom Marta Hronkovičová.
Záverečný účet obce bol v zmysle zákona zverejnený na úrade nápoly obce, takže každý mal možnosť sa s ním oboznámiť, takisto by si odostali v materiáloch. Bol prerokovaný na zasadnutí finančnej komisie. Neviem, teda, či ste do tých materiálov pozreli, teda vzhľadom k tomu, že ste mali tú možnosť s tým oboznámiť, ja by som to teda prešla vlastne iba v takej skratke. Záverečný účet vlastne poskytuje celý rozbor hospodárenia na uplynulý rok, týka sa to bežných príjmov, kapitálových príjmov, bežných a kapitálových výdavkov, finančných operácií a hospodárenia základnej školy s materskou školou.
Bežné príjmy obce dosiahli 1 109 362,47. Tieto bežné príjmy sa skladajú z daňových príjmov. Tie boli vo výške 587 019,02. Ide tam o výnos dane z príjmov poukázaných územnej samospráve. Ten dosiahol výšku 461 000. Pardon, to bolo rozpočet. Výnos dane dosiahol výšku 469 678 eur. Sú tam príjmy dane z nehnuteľnosti, za pozemky, za stavby, dane z bytov. Ďalej na zapsal za užívanie verejného priestranstva, poplatok za komunálny a stavebný odpad. Nedaňové príjmy dosiahli výšku 139 090,97. Ide tam vlastne o príjem z prenájmu budov a z prenájmu pozemkov prevažne rekreačnej oblasti. A ďalej tam patria administratívne poplatky, čiže správne poplatky, úroky, poplatky za vydanie licencií. Tam bol príjem 30 416 eur. Ďalej, medzi bežné príjmy ešte patria nedaňové príjmy, sú to prijaté granty a transfery do štátneho rozpočtu. Tak ako je v tej tabulke uvedené, je tam uvedený poskytovateľ, vyššia dotácia, teda účel dotácie. Ďalej, kapitálové príjmy dosiahli 13 099 eur. Išlo o príjem z predaja pozemkov a kapitálový transfer na kamerový systém vo výške 10 000 eur. Príjmové finančné operácie boli vo výške 52 459 eur. Ide tam vlastne o čerpanie finančných prostriedkov na základe uznesenia obecného zastupiteľstva z rezervného fondu a o čerpanie nepoužitých finančných prostriedkov z minulých rokov. Príjmy rozpočtových organizácií, to znamená základné školy s materskou školou, dosiahli 11 080 eur. Ide o príjem za nájom telozične a poplatky od rodičov a stravné. Výdavky, bežné výdavky o obce boli vo výške 469 129 eur. Boli čerpané podľa jednotlivé klasifikácie, tak ako teda máte rozpísané výdavky verejnej správy 231 963, ekonomická oblasť 13 450, požiarná ochrana 10 012, cestná doprava 4 617, cestovný ruch 2 902, nakladanie s odpadom 38 934, rozvoj obcí 45 507, výdavky na verejné osvetlenie 18 976, bývanie 34 468, výdavky na zdravotníctvo 5 483, športové služby 14 495, kultúrne služby 25 608, miestny rozhlas 1 384, náboženské služby 1 934, školstvo 950 eur a transfer pre Juránika a Petrický klub 10 040 a výdavky pre našich dôchodcov a pre detí 6 436 eur. Medzi najvýznamnejšie položky na kapitole výdavky verejnej správy, teda boli výdavky vlastne na mzdy a odmeny, ide o výdavky na všetkých pracovníkov, tak teda obecného úradu, jednak aj pracovníkov verejnej zelenej. Ďalej tam patrie odvody do poisťovní, výdavky na tovary a služby, výdavky na transfery, ktoré sa teda poskytli našim obecným organizáciám. Kapitálové výdavky skutočnosť dosiahla 82 706. Podľa funkčnej klasifikácie ide o výdavok 3300 eur na požiarnú ochranu, na zakúpenie ihriska detského 3 485 eur a
na kultúru, na vybavenie kuchyne vo výške 5577 eur a pre školstvo 70343 eur. Výdavkové finančné operácie dosiahli 52101 eur. Výdavky rozpočtových organizácií, to znamená školy, dosiahli 494088. Čiže keď toto všetko zhrnieme, prebytok rozpočtu dosiahol 95863. Tento prebytok sa vlastne upravuje o nevyčerpané finančné prostriedky, ktoré boli teda presunuté z minulého roku. Ide o školstvo, sume 28908, v tomto je zahrnuté aj dopravné pre deti z Kuklova. Nevyčerpané prostriedky z fondu prevádzky aj držby vo výške 7719 eur a nevyčerpané prostriedky do štátneho rozpočtu, ktoré boli určené na kapitálové výdatky 10 000 eur na kamerový systém, ktoré boli poskytnuté v decembri. Takže čerpať sa bude v tomto roku. Čiže na tvorbu rezervného fondu navrhujeme použiť 49235 eur. Zostatok finančných operácií vo výške 20357 navrhujeme ponechať v rezervnom fonde. Ďalej záverečný účet poskytuje prehľad o rezervnom fonde. K 1.1.2017 v rezervnom fonde bolo 299460 eur. Ku koncu roka 2017 tam bolo 260024 eur. Sociálny fond k 1.1.2017 1290 eur, ku koncu roku 2485 eur. Ďalej záverečný účet poskytuje prehľad o bilanci aktív a pasív, prehľad o stave a vývoji dlhu, o stave úverov, ide vlastne úvery do štátneho fondu rozvoja bývania na naše dve obecné bytosti. Ja nebudem čítať tie čísla, ja to poviem tak z takého iného uhla. Pri bežných výdavkoch je pozitívne, že príjmy obce zrastli proti minulému roku, teda minulému, keď počítame 2016, o zhruba 73 000. Výdavky za obec poklesli o 18 000, čiže to je pozitívne. Celkové podpočítanie, ja som zaratávala do bežných príjmov aj mimorozpočtové, pretože sú vykazované vo finančných výkazov a patria medzi skutočné plnenie. A dala som to tam prekvapivé pojmy, ale roky sa to ako veľmi neuvádzalo, ale tým, že už 2018 rok bude počítať aj, teda sa budú tieto mimorozpočtové prostriedky zahrňať do rozpočtovaných, kvôli tomu, že teda zvykli sa takto vyčleňovať alebo neuvádzať vôbec, tak ja som to tu písala, ale tie sumy zase, čo čítala pani ekonomka, bez tých mimorozpočtových to súhlasí. Čiže aj s tými mimorozpočtovými bežný rozpočet bol prebytkový 156510 za okrúhlenie teda. Čo by som mohla povedať, že tie vlastné príjmy daňové a nedaňové vzrastli o 32 000 za okrúhlenie, nedaňové o 4 000, granty, transfery tiež vzrastli o 29 000, čiže viacej ste dostali. V rámci bežných výdavkov je teda tam celkové bežné výdavky minus 18 750, čo znamená, že sa šetrilo. Kapitálový rozpočet, ten je v porovnaní s minulým rokom menší o 6 000, ale tak to sa nedá brať, že by sa niečo pomínalo.
vtedy ste menej vyňali, teraz ste viacej vyňali, ako zase niečo robili. Výsledok hospodárenia z bežného a kapitálového rozpočtu mi nevyšiel 49 235 a hovorí pani ekonomka, mi ale 41 000. Je tam rozdiel 8145 eur, ktoré vznikli. Ja sa domnievam, že nejaký prebytok je vysporiadaný z minulých rokov, čiže potom v rámci z bežného a kapitálového, lebo sa otvoríte tým prebytok, tak tam je 41 089 a z finančných operácií tam dostáva 22 259, ktoré sa neminuli. Čiže z toho sa netvorí, ale keď sa tiež prenášajú do rezervného fondu, čiže potom spolu niečo vychádza, niekde 69 tisíc, niekoľko, ale 61 466 72. Ja som tu dala to na záver, že teda to nejako usporiadať, niekde to dohľadať, lebo je to účtovnice niekde, ale ako nemení to tie ostatné položky. Stav pohľadávok, v podstate nie sú ešte nejaké veľké, aj som tu konštatovala, že tie krátkodobé, čo sú hlavne daňových a nedaňových príjmov, teda poklesli o 4900, skoro 5000 eur, čo je teda pozitívne, akurát viacej zrastli tie z, oproti minulému roku ešte tam z nedaňových, a daňové pohľadávky tie tam trošku zrastli, ako, ale tie nedaňové od nej poklesli. Čiže na jednej strane je to také pozitívne, že teda celkové poklesy. Čiže dala som tam záver, teda, aby ste to prerokovali a schválili, že teda mi vyšiel ten výsledok hospodárenia. To je všetko z mojej strany. Ďalej,
Bežný príjmo ide o príjem zo štátneho rozpočtu pre požiarnú ochranu. Pôvodný rozpočet bol 0, upravený rozpočet je 5000 eur. Bežné výdavky na kapitole verejná správa sa upravujú mzdy a odvody z pôvodných 205 879 na 220 879, nakoľko obec prijala opatrovateľku a bude ešte prijímať pracovníkov prostredníctvom úradu práce a treba teda financie na dofinancovanie. Ďalej na interiérovo vybavení pôvodného rozpočtu 5000, ten sa upravuje na 0, požiarná ochrana na položke materiál pôvodne bola 0, rozpočte upravuje sa na 3000, na kapitole bytová politika na údržbe pôvodne rozpočet 7400, úprava na 3400, kultúra na údržbe budov pôvodných 5000 na 1000 eur. Ďalej na kultúre interiérové vybavenie pôvodných 4000 na 0. Kapitálové príjmy sa vlastne upravujú o kapitálový grant na multifunkčné jedisko. V pôvodnom rozpočte bolo 0, upravené rozpočte bolo vyššie 35 000. Kapitálové výdavky ide o vybudovanie monitorovacieho systému v sume 12 850 eur. Ďalej na kapitole bytová politika, na IDB pri ihrisku o vlastne navýšenie financí pre vybudovanie sietí. Pôvodne bolo v rozpočte 64 852 eur a upravuje sa rozpočet na 82 352 eur. Na kapitole odpadové hospodárstvo, na projektovú dokumentáciu sa upravuje rozpočet z nuly na 3000 eur. Na kapitole zdravotníctvo, rekonštrukcia strechy, pôvodný rozpočet bol 30 300, upravený rozpočet je 0. Na kapitole športové služby, multifunkčné ihrisko, pôvodný rozpočet bol 0, upravený rozpočet 49 500. Ďalej sa upravuje rozpočet základnej školy s materskou školou. V pripravení rozpočtu ste odsúhlasili výdavky na rekonštrukciu spojovacej chodby zo vyššie 10 558 eur. Tento výdavok sa v tejto zmene rozpočtu upravuje na 23 033 eur. To je všetko. Takisto tento návrh zmene rozpočtu bol prerokovaný na finančnej komisii, boli ste s tým oboznámení. Pokiaľ teda ešte máte nejaké pripomienky, ale možno nejaké nápady, zapracovaný. Takže finančná komisia odporúča schváliť to, čo sme rozhodli. Čo?
analýza, ale z roku 2006. Staré, hej. Lebo vidím to aj bod článok 4, bod 1a. Starosta môže schváliť poskytnutie dotácie v príslušnom kalendárnom roku jednému žiadateľovi maximálne jedenkrát. A v prípade, že vás futbalisti postupia alebo budú potrebovať nejaké mimoriadne... To je niečo mimoriadne. Inak je akože obecné zastupiteľstvo. Nejakým spôsobom. Pokiaľ súhlasia s poslancom, môžeme to tam nechať, ale môj názor je také, tak si zrezujeme ruky. Akože plne, ja by som aj odporúčovala, aby akože starosta vôbec neschvaloval nejaké dotácie, to bolo len myslené v prípade nejakých mimoriadnych okolností, ale kľudne tam môžeme dať, že proste, že tieto dotácie schvaluje obecné zastupiteľstvo. Tu sa jedná o mimoriálne, keby náhodou bolo treba. Môžem dať návrh s tým, alebo bez toho. Áno, áno, keď náhodou. Do výšky 300. To obyčajne môže byť, keď treba. Však áno, všetci môžu byť. Ale tam je to, že starostka by mohla sama. Tak, bez toho by bolo. Do nejakej výšky. Tu sa nejde o dotácii. Ale to tam teda vyslovene cílimu, to je povedané fenomén. Tu sa jedná o tom, majú to aj iní, že preto to mávajú, že na to je do konca októbra, lebo potom, keď sa robí rozpočet na nový rok, tak on vie, že koľko môže nalokovať na tie všetky dotácie peniaze. A za ďalší by bola problém v tom, že keď je termín daný do 31.12. kalendárneho roku, keď bola poskytnutá dotácia a ten dátum je, tak väčšinou to dávajú januári, februári a ekonomka má problém podať potom do účtovníctva toho roka, keď to bolo. Čiže tam je preto dobre, keď ešte... Ale boli, ale teda môžem povedať, že keď ste si všetci tak zvykli, ako by odradili, že to dávali do toho Tak musí byť jedenkrát.
obecné zastupiteľstvo schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Božský svätý Jan číslo 1 z roku 2018 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce. Dávam hlasovať pre prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Účtovnej závierky 31.12.2017. Audit sme vykonali podľa medzinárodných auditorských štandardov. Od obce Borský svätý Jur sme nezávisli podľa ustanovení zákona číslo 423 z roku 2015 o štatutárnom audite a zákona číslo 431 z roku 2002 o účtovníctve, vrátanie etického kódexu auditora a splnili sme aj ostatné požiadavky týchto ustanovení týkajúcich sa etiky. Sme presvedčení, že auditorské dôkazy, ktoré sme získali, poskytujú dostatočný a plný základ pre náš názor. Pri zostavovaní účtovnej závierky je štatutárny orgán zodpovedný za zhodnotenie schopnosti obce Borský svätý Jur nepretržite pokračovať vo svojej činnosti, za opísanie skutočnosti týkajúcich sa nepretržitého pokračovania činnosti, ak je to potrebné, a za použitie predpokladu nepretržitého pokračovania činnosti v účtovníctve. Štatutárny orgán je ďalej zodpovedný za dodržiavanie povinností podľa zákona číslo 573 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Našou zodpovednosťou je získať primerané uistenie, či účtovná závierka ako celok neobsahuje významné nesprávnosti, či už v dôsledku podvodu alebo chyby, a vydať správu auditora vrátane názoru. Súčasťou auditu je aj overenie dodržiavania povinnosti obce Borský svätý Jur podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách a v rozsahu, v ktorom zákon o rozpočtových pravidlách ukladá auditorovi toto overenie vykonať. Okrem toho identifikujeme a posudzujeme rizika významnej nesprávnosti účtovnej závierky, oboznamujeme sa s internými kontrolami relevantnými pre audit, hodnotíme vhodnosť použitých účtovných zásad a účtovných metód a primeranosť účtovných odhadov a uvedenie s nimi súvisiacich informácií. Robíme záver o tom, či štatutárny orgán vhodne v účtovníctve používa predpoklad nepretržitého pokračovania v činnosti. Hodnotíme celkovú prezentáciu, štruktúru a obsah účtovnej závierky vrátane informácií v nej uvedených. Štatutárny orgán je zodpovedný za informácie uvedené vo výročnej správe zostavenej podľa požiadaviek zákona o účtovníctve. V súvislosti s auditom účtovnej závierky našou zodpovednosťou oboznámenie sa s informáciami uvedenými vo výročnej správe a posúdenie, či tieto informácie nie sú vo významnom nesúlade s auditovanou účtovnou závierkou alebo našimi poznatkami. Výročnú správu obce Borský svätý Jur sme ku dňu vydania správy auditora z auditu účtovnej závierky nemali k dispozícii. Individuálna výročná správa bude súčasťou konsolidovanej výročnej správy. Keď zistíme výročnú správu, posúdime, či výročná správa obce Borský svätý Jur obsahuje informácie, ktorých uvedenie vyžaduje zákon o účtovníctve, a na základe prác vykonaných počas auditu účtovnej závierky vyjadríme názor, či informácie uvedené vo výročnej správe zostavenej za rok 2017 sú v súlade s účtovnou závierkou za daný rok. Výročná správa obsahuje informácie podľa zákona o účtovníctve. Okrem toho uvedenia, či sme zistili významné nesprávnosti vo výročnej správe na základe našich poznatkov o účtovnej jednotke a situácii v nej, ktoré sme získali počas auditu účtovnej závierky. Na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách konštatujeme, že obec Borský svätý Jur konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Toľko z auditu. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borskom svätom Jure verie na vedomie správu nezávislého auditora z auditu účtovnej závierky 31.12.2012.
Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Hlavná kontrolórka obce požiadala o zverejnenie návrhu plánu kontrolnej činnosti na rok, na druhý pol rok 2018. V zmysle zákona o obecnom zriadení hlavný kontrolór predkladá zastupiteľstvu raz za 6 mesiacov návrh plánu kontrolnej činnosti, ktorý musí byť najneskôr 15 dní pred jeho prerokovaním zastupiteľstve zverejneným spôsobom obvyklým. Pripomienka návrhy k plánu kontrolnej činnosti bolo možno predložiť písomne na obecný úrad, prípadne elektronicky hlavnej kontrolórke. Tento návrh bol zverejnený na úradnej tabuli dňa 31.5. Keďže k návrhu neprišli žiadne pripomienky, navrhuje prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borskom svetom Jure schvaľuje plán kontrolnej činnosti na druhý pol rok roku 2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Oboznámim vás so záznamom o kontrole. Zamestnanci ministerstva vnútra Slovenskej republiky zaradení na okresnom úrade Senica v odbore krízového riadenia vykonali dňa 6.6. kontrolu uskutočňovania civilného núdzového plánovania a plnenia povinností vyplývajúcich z paragrafu 10 zákona číslo 377 z roku 2002 o riadení štátu v krízových situáciách mimo času vojny a vojnového stavu. Z paragrafu 15 zákona číslo 42 z roku 94 o civilnej ochrane obyvateľstva a z paragrafu 18 zákona číslo 179 z roku 2011 o hospodárskej mobilizácii. Zamerali sa na úsek krízového riadenia civilnej ochrany obyvateľstva a hospodárskej mobilizácie. Obecné zriadenie krízový štát, k tomu má spracovanú zriadovaciu listinu štátu a metodiku činnosti krízového štátu. Členom krízového štátu sú proti podpisu vydávané určovacie dekréty. Plán ochrany obyvateľstva je spracovaný v rozsahu, ktorý vychádza z posúdenia možného ohrozenia obyvateľstva a na základe analýzy územia obce z hľadiska možných mimoriadnych udalostí a v súlade s paragrafom 3c zákona o civilnej ochrane obyvateľstva. Je spracovaný odborne spôsobilou osobou v zmysle zákona o civilnej ochrane obyvateľstva. Pri hospodárení s materiálom obec dodržiava ustanovenia vyhlášku ministerstva vnútra Slovenskej republiky číslo 314 z roku 98. Materiál je skladovaný v samostatnom sklade. Inventarizáciu materiálu, ktorú vykonáva obec každoročne v zmysle pokynov odboru krízového riadenia okresného úradu. Ku kontrole bola predložená dokumentácia s názvom Dokumentácia hospodárskej mobilizácie. Vykonanou kontrolou nebolo o kontrolovanej obce zistenie porušenie všeobecne záväzných právnych predpisov a interných predpisov, v dôsledku toho sa protokol o výsledku kontroly nevypracuje. Upozorňujem, že na webe a vo vyvieskách je uzverejnený rozpis na zvozu komunálneho odpadu pre druhý pol rok roku 2018. Okresná prokuratúra podľa plánu hlavných úloh prokuratúry Slovenskej republiky na 2018 preskúmava zákonnosť, postupe a rozhodovanie orgánov verejnej správy v konaniach o odkázanosti fyzických osôb na sociálnu službu podľa paragrafu 80 písmeno C pod 1 a 2 zákona číslo 448 z roku 2008 o sociálnych službách a doplnení zákona číslo 455 z roku 1991 o živnostenskom podnikaní. Predmetom toho sú dožiadania len štatistické údaje o počte rozhodnutí, ktoré nadobudli pravoplatnosť v období od 1.1.2017 do 31.12.2017. Operačný program ľudské zdroje
vydal výzvu Čitateľská matematická a prírodovedná gramotnosť v základnej škole. Cieľom výzvy je skvalitniť výchovno vzdelávací proces a študijné výsledky žiakov v oblasti matematickej, čitateľskej a prírodovednej gramotnosti na základných školách. Minimálna výška príspevku na projekt je 50 000 eur, maximálna výška je 200 000 eur. Schvaľovanie projektov prebieha systémom hodnotiacich kôl až do vyčerpania alokácie. Prvé hodnotiace kôl sa uzavrie 9.7. a 10.7.2018 pre Bratislavský kraj a ostatné kraje. Termíny uzavrieť druhého hodnotiaceho kola budú 24. a 25.9. O finančné prostriedky môžu žiadať základné školy a zriadovateľia základnej školy, ak základná škola nemá právnu subjektivitu. Možno podporiť extra hodiny, mimoškolskú činnosť, pedagogické kluby, vzdelávanie pedagogických odborných zamestnancov. Nie, že tam sú dva termíny. Pre Bratislavský kraj sa uzavrie 9.7. a pre ostatné kraje 10.7. Preto sú tam tie dva termíny. Výzva na internet v opciach, o ktorej sme rozprávali myslím v apríli, bola zručená. Napriek veľkému úspechu, pokiaľ ide o počet predložených žiadostí, bola výkonná agentúra pre inovácie a siete Európskej komisie nútená rozhodnúť o zrušení prvej výzvy na predkladanie žiadostí, ktorá sa začala 15. mája. Po dôkladnom preskúmaní dostala k záveru, že technická chyba neumožnila žiadateľom podať žiadosti za rovnakých podmienok. Nová výzva bude vyhlásená na jeseň 2018. Dávam do pozornosti, že na obecnom úrade sa nachádza box na dve prázdne náplny do tlačiarní, kde občania môžu tieto odložiť. 17.6. v nedeľu boli v Šaštine kultúrne slávnosti, na ktorých náš obec zastupoval detský folklórny súbor Juránek s cymbalovou muzikou Juránečka. Tak ako každý rok, aj tento rok bola organizovaná cyklojazda v dĺžke 40 km. Začiatok bol na železničnej stanici Kulty a cyklisti išli po hrázi Moravice z Moravský Svetý Ján, Krajinky, Húšky, Tomky až na Skazárku. 26.2018 bola pracovná porada k územnému plánu. A nasledujúce zasadnutie obecného zastupiteľstva bude 6. augusta podľa plánu. Ďakujem. Chcem ešte povedať poslancom, že dnes sa tu bol geodet, tak jak sme sa rozprávali ohľadne umiestnenia multifunkčného ihriska. No a ako sme predpokladali, tak proste na tom mieste, kde sme to chceli, tak je to až po betónový okraj, tam, kde sa chodí, ten chodník, keď sa ide okolo ihriska. A premerali sme celku aj priestor náhradného ihriska, čiže toho tréningového. A v celku by to tam pekne vyšlo a ešte by zostal aj plac na tréningové ihrisko. Juraj, takže ako futbalisti, či by ste sa zamysleli na týmto? Tréningové ihrisko, pekne by to tam vyšlo. Sme to merali 36x18 metrov. Áno, ale na tréningovom ihrisku, akože na tréningovom. Prosím? Iba koľko dávam do pozornosti? Tamto premerali a vieš, až pokiaľ až ten chodník, až čo je tam tie kocky, čo sú až tam. Toto pánkový spôl, keby sa to vysunulo? Ja sa bavím, že by sa posunul plot. No jedine, potom by sa v tom prípade musel zbúrať plot. Takže, dobre, takže po zasadnutí sa môže jednotlivo k tomu vyjadriť, aby sme vedeli, že teda kam to nasmerovať, aby sme vedeli, lebo stavebné povolenie máme na tieto priestory, tak spýtam sa na stavebnom úrade, či by sa dalo, ale myslím, že nedalo, musí to byť nové stavebné konanie. Dobre, toľko z mojej strany, otváram diskusiu. Ale zostal tam veľký priestor, Juraj, aj na tréningové ihrisko, možno by ste ho mali menšie, ale je tam veľký priestor. Keby sa... Také...
Žužná nie je výnimka, tam vlastne ono je to v územnom pláne riešené, takže je to už návrh. Čiže aj s tým by sa malo rátať, že teda návrh bude... Ale viete o tom, že sa to tam robilo, lebo ste tam ubehovala a ľudia vás tam videli.
má úplne nový pozemok, ktorý bude zahrnutý do územného plánu. A to nie nový pozemok, to sú takisto nové pozemky, to je novo vyparcelované. Tam bola donedávna džungla, nehovoriac o tom poli, ktoré pán Matovič nedávno kúpil. Tak ja sa pýtam, kde je rozdiel. Stále ste mi nové pozemky? Teraz som vám to povedala, pani Hankovičová. Ale je to zahrnuté už schválené v územnom pláne ako návrh. Takže to, čo si nesieti, majú Palkovič robiť, áno? Nemôže. A oni si mohli robiť? Ja sa pýtam. Oni si mohli. A dobre, do mikrofónu povedzte, že oni si mohli a majú Palkovič si ich nemôže. Ale neviete si to vyargumentovať, prečo to tak je. Dobre, poďme. No a mám ďalšiu otázku, môžem? Takže, pani starostka, úplne náhodou som pozrela na faktúry obecné. A našla som tam faktúru na servis Octavie, čo robil nejaký pán Daráš, za 624 eur. Ja sa pýtam, kde ste tú sumu zobrali a čo ste za tie peniaze na automáte robili? Čo sa na automáte robilo za 624 eur, vás poprosím, aby ste mi povedali. Viete čo, teraz hlavne vám to neviem povedať, ale pán Daráš robí servis, výmena oleja, bola tam hrieška prasnutá pre mňa, pokiaľ si spamätám. Takže teraz vám tu z hlavy neviem povedať, kedy to bolo. Suma sa vám zdá adekvátna, áno? 624 eur, celá Octavia má hodnotu možno 2000 a vy za 624 eur si dali robiť servis, áno? Tá suma je adekvátna, je to len napísané, že na to vás tam opravdu. Dole na faktu je napísané, že cena bola stanovená dohodou. Ja sa pýtam, či 624 eur za túto opravu je adekvátna. Na budúce vám odpoviem teraz. Teraz to musíte vedieť, lebo si to dávala opravovať. Takže ja vám teraz poviem. Áno, ja som volala do dvoch nezávislých servisov. Viete, na koľko ohodnotili toto, čo ste dali vyrobiť za 624 eur? Jeden servis za 168 a druhý servis s prižmúrením oka za 200. Tak teraz mi to vysvetlite. 624 eur ste dali urobiť servis, ktorý dva nezávislé servisy urobia do 200 eur. Ja sa pýtam. Ja vám teraz skutočne neviem povedať. To nebolo dávno, vy si to musíte dobre pamätať. Som stratila riešku, že tu sme... To sú prehľadné záležitosti. Dva nezávislé servisy túto opravu ohodnotili na 200 eur, do 200 eur. Kde ste zobrali 624 eur? Pani kontrolórka, ja sa pýtam, či je toto v poriadku. Ja neviem, musela sa vidieť do 800 faktúry. A keby ste ju videla, niečo sa zmení na tom? No, áno. Dá sa táto faktúra zhodnovať, lebo toto je nonsense. Ja vám hovorím, že toto je bezdrahé vytvanie finančných prostriedkov, čo je to. Nedá sa to skorovať, dá sa to tak, aby ste to robili, že porovnaním, a ja som bola v servise a niečo, ja viem, aké ide okolo... To sú eurové záležitosti, pán Daráš to tam rozpísal, nejaký pán Daráš, ja ho nepoznám, to tam rozpísal, aby to bolo vidieť, že to je veľa častí, veľa dielov. A v servise povedali, že tie diely sa jedno porobia takto naraz. A tá cena je absurdná, absolútne reálna. Neviem, čo... musela som vidieť, kde rozpis. Tak si to zapíšte, aj pani poslanci, ja som rozpísal, kde sa to pozrie. 4 litre motorový olej. To nemusíš ani menovať, lebo tam je veľa položiek, ale to ti nič nerobuje. To je eurové záležitosti. Palicový filter, vzduchový filter, dolový filter, rozvodový remeň, vodná pumpa, šponovacia platka, vodiaca platka, simerín kľukového hriadela, šponovacia platka, drážkový remeň, nemrznúca zmes, a práca výmena motorového oleja, filtrov, rozvodov, uplnenie klimatizácie, to je najväčšia položka, 252, suma sumárom 623,59. No ja vám je tak povedať, ja vám tiež si toto robím, a keď si vyhrála na obci, lebo keď chodím po vás, tak idem takto, takýmto, lebo aj mi to príde, že sú takí poctivejší, aj sú lacnejší ako v Bratislave, hej.
prostriedkov. Ja som to dala do poservisov, čiže tie ceny sa zmodujú na tie práce, čo ten pán robil. Tá robota z 250 eur je absurdná, úplne absurdná, nie sú tam normohodiny, nie je tam nič. Takže toto je s prepáčmi naúvaná faktúra. A to som pozrela iba náhodne. A ďalšie. A čo je tie faktúre na ceny? Prosím, to isté, čo je... Ja som tú prefotenú faktúru dala do servisu. Koľko by je u vás stála táto oprava? Preto vám hovorím z istotou, že je to nonsense toto. Pani starostka, čo mi k tomu poviete? Po druhej krátu nebude dávať do autorizovaných servisov, budem to dávať, opravovať. To je jedno, ja som dala jednu do autorizovaného a jednu do dedinského. Čo mi k tomu poviete? Prosím, že je to nonsense, toto čo, ako toto čo ste povieli... Pani Matovičová, vy všetko máte nonsense, ja neviem o tom, ale prosím vás... To je nonsense, to je plýtvanie finančných prostriedkov. Ja som nevedela, že by ste aj automechanik. Ja som všetko, pretože ja si vidia, ale nemáme auta doma, my ich servisujem. A už len ten pohľad na tú faktúru ma zarazí, pretože to je tak absurdná suma, že dovidenia. Čo mi k tomu poviete? Vy ani neviete, čo mi k tomu poviete, že? A druhá otázka na vás, pani starostka. Obec nakúpila u firmy Dopravia v Bratislave asfaltovú obalovanú zmes, je tak? Suma bola 727 eur, aj tá faktúra mi padla do oka, poslanci, pozrite si ju. A pán Kratochvíľ, manžel pani starostky, nám za 500 eur doviezol. Ja sa pýtam, či není aj toto absurdná suma. Volala som do dopravných firiem, čo majú takéto autá, povedali, že to je tak prešvihnutá suma, že dobro. K tomu mi tiež niečo povedzte. Lebo máte nákladnú dopravu. 500 eur z Bratislavy dovezujem asfaltovú zmes, akože prepáčte, skoro toho, čo stal materiál. Tá firma nemá dopravu? Povedzte mi. Nie, nemá dopravu. Keď sa pýtam na iných firmách, čo majú dopravu, povedali, že to za 100 eur by to doviezli. A vy ste, váš pán manžel si traktuje 500 eur za dopravu? Ja sa pýtam, teraz mi odpovedzte. Musíte o tom vedieť. A nezdá sa vám 500 eur až teda až tak prešvihnuté trošku? Ako to môžete preplatiť takéto faktúry? Vy ste v takom konflikte záujmov, až to boli toto. Pani kontrolórka, ja sa pýtam, či ste pani starostku upozornili, že pán manžel tú faktúru je roky rokuce na obec a pani manželka mu to bez svého... Vy to neviete, že pán manžel tú faktúru je na obec a pani starostka mu to predpláca všetko? Není to konflikt záujmov, toto ja sa pýtam. Teraz vám to hovorím, či z vášho pohľadu toto, čo vám tu hovorím, není konflikt záujmov. Pán manžel naši pani starostky faktúruje tisíce eur mesačne na obec a sa mu to predvádza. Ja sa pýtam, či je toto normálne. Neviem, potlačila som si to, môžem si to dať do plánu, pozrieť tieto veci. Ťažko 500 eur za dopravu z Bratislavy do Jura, tak to už je fakt. Ja ich mám čisté, nebo... Áno, 500 eur.
Takže ja vás poprosím, aby ste zvážili tento autoservis, lebo je veľmi, veľmi predražený, aj 200 násobný. Dobre, v poriadku. To není v poriadku. Viete čo, pani Lotová, zrkadlá sme nejako nedávali do rozpočtu, ale v prvom rade vám musím povedať, že keď umiestnime zrkadlo, tak skorej ho dáme tam, kde teraz postavili ten neprekladný plok. No, ale napríklad ja viem, že to poznamenali aj minulý rok. Ale počkej, hej, áno, rozprávali sme to rozprávali, a pokiaľ sa to nedá do rozpočtu, tak akože... Ale to sme už riešili minulý rok, aj sme mali... Viete čo, ja vám poviem niečo, ja tak jazdím a tá výhoda, ten výhľad je celku dobrý. Akože ja nemôžem povedať, že by ten výhľad tam nebol dobrý. Tak ja myslím, že keď sa tam nebude výhľad zrazi, tak potom povieme, že bol výhľad na výhľad. Toto už riešim 3 roky, ja osobne. Minimálne. Oni sa bavia o tom paspoľte dopravy. A neviem, napokon tam, či to tam bolo zahrnuté, ale boli tam myslím nejaké pridané zrkadlá. Keď sme sa toho pridržali aspoň, keď sme to osedli. Čo to bude zvolené, že nie? Kedy to prehodne na ten pas? Teraz ho vytlačí, tak ho predložím do pravého inšpektorátu. Konkrétne vieš, že no, sme to uzatvorili, vtedy, keď sme to sedeli, sme to vlastne uzatvorili. Ale to bolo prebraté na poradie poslancov. Stačí takto, že na poradí sme to prebrali, lebo ak si dobre pamätám, tak bolo tam, že sa zrušia značky hlavných ciest a prednosti v jazde, ale som si všimol, že pribúdajú tieto značky, teda smerom k jednote, mám ich zopár nachotený, neviem, teda, či platí to, čo sme sa dohodli, alebo ide sa tým, že teda doplňujem tam tie značky, kde chýbajú, lebo postrehol som, že pribúdajú. prečítala túto žiadosť, ktorú si myslím, že je výslovne súkromná
a obecné vozidlo by takéto veci nemalo robiť. Ďahať studiu, nebolo tam napísané ani akým spôsobom, ani čo, jakú techniku chce použiť pri čistení studie. Kanister sa neodpovedal na otázku. Prečo nebola tá žiadosť poslaná poslancom dobre v zmysle rokovacieho poriadu? Na to chcem počuť odpoveď. Dostaneme sa aj k tomu, o čom teraz hovoríš. Dobre, keď sa k tomu dostaneme. No prečo? Dostanem to odpoveď. Ja som poslancom prečítala túto žiadosť. Dobre, takže nebola poslaná. Nebola poslaná, jasne, že nebola poslaná, dobre. Bola nie prečítaná. Prečo nebola poslaná komisii vyberenia poriadkov a požiadne ochrany národ na prerokovanie? Čo má s tým komisia verejného poriadku? No, komisia verejného poriadku je totiž to poriadne orgán obecného zastupiteľstva. Žiadosť bola adresovaná obecnému zastupiteľstvu, tak ja verím to, že to malo byť tou komisiou prerokované a malo byť poskytnuté nejaké stanovisko obecnému zastupiteľstvu. Pokiaľ majú poslanci na to nejaký iný názor, tak sa k tomu vyjadrujú. Ja vás sa pýtam na tieto veci, lebo toto tu proste nebolo prerokované a neodznelo to, tak ja by som... Hovoríš si, že išlo o súkromnú vec, čiže obecný majetok sa nepoužíta, ale na súkromné účely. Dobre. Takže že sa použil predmet na napríklad na čistenie studia na futbalovom ihrisku, Farského úradu, obecnú studňu, Súdňu Rudolfa Hrnčiara. Súdňu Rudolfa Hrnčiara. Súdňu a Mihorov poštátky. No o tom absolútne neviem, čiže to bol nejaký vyjaznačený. To nám bol vyjaznačený, to sú výjazdy, ktoré už trvajú 10 rokov. To len teraz je, sa to stalo. To už je 10 ročná záležitosť proste, že týchto súdne čistíme a nebol si doteraz žiadny problém. Tak ja sa pýtam, prečo problém s tým teraz. Problém schváliť to, vyškolení sme na toto, mali by sme to používať.
Lebo keď dojde k nejakému priamému zásahu, tak potom pokiaľ tam budeme skúšať, že či máme dobré hadice, alebo či máme dostatočne silné čerpadlo a bude to nepostačujúce neskôr. Takže tieto tréningové, nazvime to tréningové technické výjazdy, sú, myslím si, že potrebné. A sme na to dostatočne odborne vyškolení, aj materiálne, ako máme na to všetku techniku, ktorú potrebujeme na takú činnosť. Všetky nákladné voľné hody uhradím v stanovenej výši. Je to tu napísané, tie ďalosti. Ešte ja. Pán poslanec, dobre? Dobre. Ja sa opýtam na jednu vec. My pre tých občanov nebudeme robiť vôbec nič. Podľa toho. Bolo tu povedané, že pre organizácie áno, ale ako nám je to súkromná osoba, tak nie. Prosím vás, na čo je obecný úrad? Snáď preto, aby pracoval pre občanov, nie? Toto mi nejde do hlavy, to je nejaké počutie nejakého zákona, toto, že keby sa teda jedna stupňa sa môže čistiť, ale druhá sa nemôže. A skutočne o tom to sa ale vôbec nehovorilo. Bolo nám povedané, že proste to nejde podľa zákona Izicio, hrne akého, teda ja nepoznám toto. Ale nejde mi to do hlavy, že jedna stupňa áno a druhá nie. Ale my nemáme proste živnosť na to, aby sme mohli poskytovať takéto služby. My nemáme nič. Čiže tuto ide o to, že je to hasičská technika, ktorá sa používa na pri nejakých mimoriadnych udalostiach a ne na to, aby sa to čistili studne. Občanov. A to je niekde napísané? Tá hasičská technika sa nepoužíva pri mimoriadnych udalostiach, tá sa používa, vieme, na MZ a na ďalších udalostiach. No to je áno, to je akože s prihúrením očí. No nie s prihúrením očí, to proste funguje všade. Na Slovensku, aj v Čechách, aj neviem kde, možne, aj pri štátnych hasičov, takisto tým deťom chodia ukazovať veci a čerpa sa tie pohodné hmoty zo štátneho rozpočtu a tiež si není problém. Takže ja nevidím v tom problém, že hasiči to robia nezvyčne zadarmo, ale v podstate nejaká pomoc tým občanom, nakoľko keď tie súdne majú zanesené a nemôžu tú súdňu používať, tak potom používajú vodu z obecného vodovodu, z ktorého polievajú nosok, letných mesiacov, takisto si napúšťajú bazén, ale si myslím, že začerujú tú vodovodnú sieť, ne? Ale však sú firmy, ktoré čistia studne. Áno, sú firmy, ktoré čistia studne, no. Ale tieto sa používajú na studne, ktoré sa používajú na pitnú vodu, ne? Ktoré sa používajú na technické určenie, lebo ako vieme, tak už väčšina ľudí tu má vodovod a tieto studne, ktoré sú pôvodné, tak sa používajú na technické určenie, čiže na nejaké polievanie alebo na bazén napúšťanie. Takže tu sa nejedná voda za nejakú pitnú vodu. Ešte sme takú súdňu nerobili. Možno robili sme tu vôbec. A nebol s tým problém. Prípad nám je to, že záleží od toho, komu sa to má robiť. Podľa toho, čo som tu počil. Nerozumiem tým. Dobre, ja sa ešte chcem spýtať, že od koho boli požadované informácie k tomu. Čo to mi nejde bolo? Od akých organizácií. Čo to odsnelo? To znamená, že najvyššie aby o tom nikto nevedel. Ja obecný úrad o tom neviem, že sa toto minulé roky robilo. A kto o tom vedel, že sa to robilo? No, áno, nikto o tom nevedel, nič sa nevedel. Tak to mali si to hasiči tam zájsť, spravili mu to hodno. Samozrejme, že okrašu tie písmo, skážu z nevým tam. To je jasné, pretože máme tu výhoda ľudí, ktorí by toto robili. To je jasné. Vždycky otáž vedel, to nemáme voditeľ zboru. A prípadne v niektorých veciach pani starosta, takže. No dobre, dokontaktoval toho pána inžiniera Urbanisa a žiadal tie informácie. Veliteľ. Áno, to je správna odpoveď. Dobre, a čo sa opýtal? Ja som sa opýtal na veliteľa, on mi dal takéto stanovisko. Áno, dobre, takže ja vám poviem, čo sa opýtal presne, lebo ja som takisto kontaktoval pána inžiniera Urbanica okresného riaditeľa hasičského záchranného zboru a kontaktoval som ho z dôvodu ne ako poslanec, ale ako okresový inštruktor, lebo ma to zaujíma táto vec. A pýtal som sa ho teda, že o aké informácie bol teda požadovaný, alebo respektíve čo, aké informácie sa o ňom žiadali. Tak áno, presne, kontaktoval ho pán Račnák a pýtal sa ho,
že či môže dobrovoľný hasičský zbor obce napúšťať bazény a či si súdne svitnú vodu. On mu na to odpovedal. Že to všetko záleží po dohode a neodporúča to čistiť súdne s pitnou vodou, nakoľko sa tam nevie garantovať nezávadnosť vody. A odborné firmy sa spomínali iba v tejto súvislosti a nakoľko je takisto členom dobrovoľného hasičského zboru v obci Sobotište, tak túto činnosť takisto v obci vykonávajú už niekoľko rokov, takým istým spôsobom, ako sa vykonávalo tady, čiže za úplatu proste iba za pohodné hmoty. A takisto povedal, že na túto činnosť sme boli odborne vyškolení niekoľkokrát a sám on osobne nás školil na tieto veci. A nevidím v tom žiadny problém, že by sa toto na mohlo robiť, pokiaľ to tá osoba, ktorá má to záujem ukradí tie náklady, ktoré sú tým spojené. Vlastne, o čo vôbec tam išlo? O čo? Vyťahnutie vody? O čo? No vyťahnutie súdne, vyťahnutie vody s tým kalom, ktorý je následujúce súdne. Aj s kalom? No všetko je, ten reaktor funguje tak, že on berie všetko, to funguje ako vysavač, ktorý je vo vode a nakladuje všetko to, čo je pod ním. Ktoré prejde cez ten priemer toho koša, ktorý je následu toho reaktoru. Nič viac, nič menej. Čo z toho vyplýva? No ja viem, že má záujem aj viacej občanov o túto činnosť, lebo naozaj, ako si ľudia nemôžu používať na to polievanie, tak mi to trošku obmedzuje v tom, že platia minimálne viacej za vodu a keď si zoberieme, že takéto, ako sa to prezentovalo, nejaké čistenie v súdne, to odbornou firmou, tak ja som si to zistoval a videl to minimálne o 300 do 500 eur. Takže keď si toto niekto prepočíta, tak verím tomu, že to čistenie si nedá spraviť, lebo 500 eur než iné na vode, tak to bude nejaké roky trvá. A potom sa stáva to, že keď je veľký odber, tak ako prišli za nami nás vodári, keď sme napúšťali auta, keď sme boli hasiť, že sme strávili veľký odber vody a potom vzniká to kalenie vody a ľudia potom sa stiažujú na vodárniach, že majú zakalenú vodu. A to je kvôli tomu, že sa napúšťali tie bazény. Sa kosia obecné pozemky? Ne, obecné, kosia sa aj súkromné pozemky, tak to je to isté.
si myslím. Záleží na občana. Za to tie občana neplatia a za to ten občan zaplatí. Za tie pokladné hodnoty. Keď si kúpil pán Valachovič súkromne krovinové a kosy, tak v poriadku, to je jeho vec, kosy to po pracovnej dobe a on si ten krovinové skúpil. Konkrétne o koho sa jedná, ale povedz sa, kosia sa obecne pozná. Ale tu ide hlavne o to, ako aj Peter rozprával, a tí hasiči proste tým, že vykonávajú nejakú túto činnosť, tak sa školia a takisto získavajú lepšie odborné vedomosti a zručnosť tým. Lebo dávno auto bude stáť v tej garáži a potom príde sa nejaká pôde a budeme potrebovať ďalej súdne a my tam prídeme a budeme musieť dať do tej súdne, koľko tam bude. Tu ide o to, že obec vás vyšle a keď sa mi stane úraz, teraz čo? Kto bude za to zodpovedný? Presne tak, lebo... Správte si smernicu, každý sa dá seba. Idú tam dobrovoľne, je to dobrovoľná činnosť. Presne tak, je to dobrovoľná činnosť. Robia to v čase voľná, ale prečo to je to? Takisto v čase voľná, ale je to zásad. Takisto, ako chodíme zasahovať do susednej obce, takisto si môžeme akože vyúčtovať pohľadné hodnoty. Ale tam je to na základe toho, že vás pošle nejaký operačný dôstojník k zásahu a tam sa to z hľadiska sociálnej poisťovne inak vie. Vy ste síce pripoistení aj na úrazové poistenie, čo sme robili, ale na úraz ste už druhý rok poistení, ale ide o to, že keď sa pri takejto činnosti stane úraz, čo dohode sú povedne? To sa vedia ako normálny technický výjazd, takže nikde sa ako nedá vylúčiť, že sa môže nejaký úraz stať. Proste to je spojené s každou činnosťou, sa spája naše riziko proste úraz. Možné.
Komisia túto žiadosť na vlastnú žiadosť prerokovala a jednohlasne sa proste zhodla na tom, že by sa malo vyhovieť v tejto žiadosti a takisto aj v iných žiadostiach tohoto charakteru a nevidí v tom žiadny problém. Ako to auto bolo darované ministerstvom vnútra do užívania obce a hlavne tým hasičom. No a účely, ktoré sa vykonávali doteraz, sme ich tady menovali, mám sa opakovať. Neviem, asi si preštudujem hasičský zákon, všetko, čo sa týka hasičov. To bude najlepšia ukázka. Už si to menovala, hovorila, že sa preštuduje, čo si nepreštudoval. Ne. A ty by si mi mohla pomohol potom podať informáciu. Ja ti podám. Dobre, čím to uzavrieme? Ja by som nabral schváliť tú žiadosť. Podmienky sa stanovili, proste uhradia sa náklady vyžité, ale náklady na pohodné fóny. Ale v tom žiadny bol zelený, takže ja neviem, aký bude, ale tam zoberol. Problémy sú iba na dobrovoľnú hasičskom zbore. Lebo veliteľ si neplnil svoje povinnosti. Tak, treba robiť to ja. Ja si myslím, že toto nie je vôbec žiadne, vôbec nad rámec ničoho. A ako som už zdôrazil niekoľkokrát, proste tí ľudia, tie výjazdy potrebujú aj takéhoto charakteru. Lebo fakt, pokiaľ budeme čakať, že tu bude nejaká povodeň a potom to budeme mať robiť a potom nebudeme vedieť, čo máme. To vám garantujem. To už sa stalo niekoľkokrát. Áno, ale taktické cvičenia sú, presne tak, ale taktické cvičenia sa vykonávajú na sofistikovanejšie veci. Lebo neviem si predstaviť, ako keď dostaneme na cvičenie 80 ľudí alebo 90, ak by sme si predstavili vytáhanie nejaký zo súdy. Toľko. Takže to si zborí cvičať individuálne takéto veci, na to sa nerobia taktické a ani námetové cvičenie. To sa robia na sofistikovanie si všetké veci. Pokiaľ bude mať niekto záujem, tak to by sa tu jedno také robiť. Moja som sa to mňaňa, tam je tá škola prírody, tak môžete sa prispôsobiť. Takisto aj poslanci, ako to budete. Dobre, túto pán Smolár navrhol schváliť žiadosť pána Balej, dávam hlasovať, kto je za to, aby táto žiadosť bola schválená. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ja ešte k tomu chcem dodať, že teda pokiaľ majú poslanci takú potrebu, že k tomu treba spraviť nejakú smernicu, tak naša komisia nemá problém takú smernicu spraviť. Preto ja sa nebudem tej smernice, o čom sme sa teraz zabili, že proste bude tam napísané iba to, čo tady odsúho mesta. Určite sa to, že to bude takéto niečo požadovania, si tu žiadosť dá na obecný úrad. Obecný úrad to posunie príklad kompetentnému veliteľovi a ten to už potom následne bude riešiť. Dobre, takže zoberieš si to dokedy, tú smernicu spracuješ? Tak to bolo...
možný? Smejme sa o používaní hasičského vozidla. Dobre, ďakujem. Máme niečo ešte do diskusie? Ja ešte len jednu otázočku pre informáciu. Našla som tam ešte faktúru na prevoz dreva, platí to obere 142 eur. Opäť váš podľa, ja som tam, kam to drevo išlo, či to je naše drevo, alebo čo to je, odkiaľ to je, kam to išlo. Tam je napísané prevoz dreva a 142 eur fakturovaný. Váš tam náša niekam viezol, alebo si to zaplatil. Tam je iba prevoz dreva napísané. A obec to zaplatila, čiže asi z toho dedukuje, že to bude niekde pre obec, takže kde sme to drevo zobrali a kam ide a čo. Viete čo, musíme brať číslo faktúry, dátum, kedy to asi bolo. Pani starostka, viete čo, mne dojde smiešne, že ja vám tu poviem o faktúre, ale tie faktúry idú cez vás, či tie faktúry idú mimo vás? Tie faktúry sa urádzajú a vy tie faktúry nekontrolujete, či sú adekvátne, či tam je niečo, čo vôbec není pôsobnosti obci. To je presne to isté, jak na minulom zastupiteľstve zaplatil pán Opalek prevoz štrku. Áno, zaplatil, myslím, že to zaplatil. Dobre ste vedela, že to nezaplatil, čiže ste klamali. On to zaplatil týždeň alebo dva po zastupiteľstve. Povedzte teraz pravdu. Nebyť mňa, že nám to poukáže, tak to zaplatí obec. Pán Opalek bol vyzvaný k tomu, aby zaplatil. To, že potom zastupiteľstve jako došiel na úrad a že som ho čakla, tak to akože... Čiže nebol ani vyzvaný. A bolo to v marci? On bol vyzvaný, ja... Čiže to ignoroval? Tak mi povedzte, ja sa pýtam, je to z marca stará vec? Na minulom zastupiteľstve som sa vás pýtala, 30, 60 alebo čo, platila to vôbec, či to zaplatil? A to ja som mala kontrolovať, ja som kontroloval obce. Prečo sa to jemu robilo a platila to obec? Ja som podávala sťažnosť, čiže to malo byť aj adekvátne riešené. Nech si to zaplatí, prečo by sme to my všetci platili? No veď práve, bol na to upozornený. Čiže ignoroval vašu výzvu od marca? Vy ste ho požiadali zaplatiť? Ja som to upozornený. Čiže zase si robil, čo chcel a čakal do júna, alebo vôbec už to uradila, čiže keby som na to neupozornila, vôbec to zaplatila, on je zomlivé. A vy teraz neviete, že sme zaplatili 142 eur prevoz nejakého dreva a neviete mi vôbec povedať, že či to bolo naše drevo, alebo sme to zase niekomu zaplatili, alebo ja neviem teraz, čo si vám o tom myslím. Neviem, musíte mi povedať číslo tej faktúry, ako... Pozrite si to, tam je napísané, váš tam manžel prevoz dreva, čo ja viem, tam 142 eur niečo. Neviem, či prvá, druhá, tretia strana. Tam je prevoz dreva. Čiže tiež sa ho nezadukujem, kam, odkiaľ sa to viezlo, či to je naše, či to na niečo potrebujeme. A potom tam ešte pár ruka má, že fošne dosky stojú. To sme na čo potrebovali. Fošne dosky. Áno, to sa používalo do kempu. Tam sa robilo nové sedenie, nový stôl a určite som informovala, že poveternosť na smršť v októbri nám zdemolovala terasu na Marikovke. Takže a ešte potreboval vosky do chaty číslo 7, lebo tam prasla voda, bola tam tá podlaha, už bola v dezolátnom stave, čiže sme robili aj novú podlahu, to sa robilo teraz v mesiaci máj a jún. A tam bude ešte aj v tej podlahe bude nejaká guma, asi v hodnote 70 eur. Proste tam sa tá kartka robila. Dobre, keď napríklad teraz potrebujete vypiliť nejaké stromy na toľko, tak my ešte platíme aj tam plošinu, tak v poriadku, a ešte platíme aj za tú prácu, čiže je tam niekde treba práca s plošinou a pilčí vyše 500 eur, a to drevo kam ide? To drevo sa predáva občanom. Jaj, a tam... Občanom alebo katárom. A to máme niekde aj také príjmy, že sme predali drevomi na tomto nejaké? Áno, do pokladňa sa. Lebo tam, kde cez postojú faktúra, potom sme hlboko v mínuse, tak je taký... Viete čo, ja... Väčšinou to aj
dali sme aj pánovi Muchovi, ale tuto sa jedná buď o orezanie, alebo proste to, čo je hodné na pivu, si pán Mucha zoberie na pivu, to sa faktúruje na pivu. Ale keď sú to nejaké, že solo, strom, jede, jemu sa neoplatí tam dôjsť s autom, s rukou, takže jedine vtedy, keď sa robí nejaký väčší zásah, vtedy sa mu oplatí dôjsť s autom, ale kvôli jednému stromu ona tam nepôjde. Stretneme sa 6.8. Ďakujem vám všetkým za účasť.